Vítajte vo svete inovácií a efektívnosti. Dnes vám predstavujeme projekt Human-Centric Preference-Based Optimization. Revolučný prístup k optimalizácii výrobných procesov, ktorý mení spôsob, akým priemysel funguje. Naším cieľom je zlepšiť kvalitu, rýchlosť a efektivitu priemyselnej výroby prostredníctvom pokročilých technológií. Projekt HCP-BO, skratka pre Human-Centric Preference-Based Optimization, predstavuje prelomový krok v oblasti optimalizácie výrobných procesov. Naším hlavným cieľom je prispieť k zvýšeniu efektivity, kvality a flexibility v priemyselnej výrobe prostredníctvom inovatívnych technológií a prístupov. Priemysel v súčasnosti čelí mnohým výzvam vrátane zložitosti výrobných procesov, nedostatku digitálnych riešení a potreby neustáleho zlepšovania kvality produktov. S týmto projektom sa snažíme prekonať tieto prekážky pomocou pokročilých algoritmov a digitálnych nástrojov. Naša vízia je jasná. Chceme vytvoriť integrované riešenia, ktoré budú schopné automaticky prispôsobovať parametre výrobných procesov v reálnom čase na základe spätnej väzby od operátorov a analytických dát. V súčasnosti existuje množstvo prístupov a technológií v priemysle, no väčšina z nich nedostatočne zohľadňuje preferencie a potreby koncových užívateľov. Náš inovatívny prístup preto umožňuje plne automatizovanú a na preferenciách založenú optimalizáciu, čo znamená, že aj menej skúsení operátori ako aj zamestnanci so zdravotným postihnutím môžu efektívne využívať moderné technológie a dosahovať vynikajúce výsledky. Tento inkluzívny prístup zabezpečuje, že širší okruh operátorov môže prosperovať v high-tech prostredí, využívajúc jednoduchosť a prispôsobivosť nášho systému. Zamestnanci v priemyselných podnikoch nebudú musieť absolvovať zdĺhavé školenia ani disponovať pokročilými IT znalosťami, aby mohli využívať naše inovatívne riešenia. Vďaka tomuto prístupu budú môcť aj menej technicky zdatní operátori dosiahnuť maximálnu efektivitu výroby, čím sa zjednoduší a urýchli proces optimalizácie. To vytvára silnú konkurenčnú výhodu pre firmy, ktoré tak dosiahnu vyššiu úroveň produktivity a kvality bez dodatočných nákladov na špecializovanú IT podporu alebo dlhšie školenia zamestnancov. Jednou z hlavných inovácií projektu je náš algoritmus optimalizácie založený na preferenciách. Tento algoritmus umožňuje používateľom zadať svoje preferencie a vyhodnotiť výsledky optimalizácie. Na rozdiel od tradičných prístupov, kde sú optimalizačné procesy často zložité a technicky náročné, náš prístup využíva intuitívnu metódu interakcie. Používatelia jednoducho vyjadrujú svoje názory na predstavené alternatívy a algoritmus sa učí na základe ich spätnej väzby. Okrem algoritmov založených na preferenciách zavádzame hybridné metódy optimalizácie, ktoré kombinujú kvalitatívne a kvantitatívne prístupy. Tieto metódy sa ukázali ako mimoriadne efektívne pri optimalizácii zložitých procesov. Používaním hybridných prístupov môžeme zohľadniť široké spektrum faktorov od technických parametrov až po individuálne preferencie používateľov. Naším cieľom je sprístupniť naše inovatívne softvérové nástroje aj tým, ktorí nemajú technické zručnosti. Preto sme vyvinuli používateľsky priateľské rozhranie, ktoré zjednodušuje proces optimalizácie. Tento prístup umožňuje neexpertom ľahko interagovať s pokročilými optimalizačnými algoritmami bez potreby programovania. Rozhranie ponúka intuitívne ovládacie prvky, ktoré vedú používateľov krok za krokom. Ďalšou kľúčovou inováciou je prispôsobiteľnosť našich softvérových komponentov. Vyvinuli sme systém, ktorý umožňuje definovať ciele optimalizácie a prispôsobiť ich konkrétnym potrebám používateľov. Týmto spôsobom môžeme reagovať na rôzne procesy a aplikácie, čím zabezpečujeme, že náš nástroj je použiteľný v širokej škále priemyslov. Naša technológia sa taktiež zameriava na integráciu s existujúcimi výrobnými systémami. Aby sme dosiahli maximálne výhody, plánujeme prepojiť naše softverové komponenty priamo s výrobou. Tento prístup umožní automatizáciu procesu optimalizácie, čím sa eliminuje potreba manuálneho zásahu a zefektívni celkový proces. Vďaka týmto inováciám očakávame, že náš projekt prinesie významné zlepšenia v efektívnosti a kvalite výrobných procesov. Naša technológia umožní firmám dosiahnuť presnejšie výsledky, skrátiť čas potrebný na optimalizáciu a znížiť náklady, čo povedie k väčšej konkurencieschopnosti na trhu. Inovácie, ktoré zavádzame v rámci projektu HCP-BO,
Majú potenciál transformovať spôsob, akým sú optimalizované výrobné procesy. Naším cieľom nie je len zlepšiť technologické aspekty, ale aj sprístupniť pokročilé nástroje širokému spektru používateľov, čo pomôže firmám a priemyslu rásť a prosperovať. Na začiatku projektu sa tým konzorcia zameral na identifikáciu kľúčových výziev a požiadaviek od priemyselných partnerov. To zahŕňalo hĺbkové rozhovory s operátormi a technikmi v rôznych odvetviach, aby sme porozumeli ich každodenným problémom a potrebám. Na základe týchto zistení sme stanovili konkrétne ciele zamerané na zlepšenie kvality produktu, zvýšenie efektivity výrobných procesov a zníženie nákladov. Po definovaní cieľov sme prešli do fázy vývoja, kde odborníci zo SUPSI a ďalších partnerských organizácií pracovali na návrhu pokročilých algoritmov pre optimalizáciu založenú na preferenciách. Tieto algoritmy sú navrhnuté tak, aby zohľadňovali rôzne faktory, ako sú kvalita obrazu, rýchlosť skenovania a špecifické požiadavky komponentov. Používame kombináciu kvantitatívnych a kvalitatívnych prístupov, pričom zohľadňujeme osobné preferencie operátorov. Jedným z najkritickejších aspektov projektu je testovanie a validácia vyvinutých riešení v reálnych priemyselných podmienkach. Počas tejto fázy sa vykonávajú experimenty, kde odborní operátori používajú navrhnuté algoritmy a poskytujú spätnú väzbu. Táto interakcia nám umožňuje neustále vylepšovať naše prístupy a prispôsobovať ich potrebám koncových používateľov. Testovanie sa vykonáva nielen v simulovaných prostrediach, ale aj priamo v výrobných prostrediach našich partnerov. Ako náhle sú algoritmy testované a validované, prechádzame do fázy integrácie. Tu sa zameriavame na zabezpečenie toho, aby sa optimalizačné nástroje stali súčasťou existujúcich výrobných systémov. Tým zo Santer Reply zohráva kľúčovú úlohu pri navrhovaní intuitívnych používateľských rozhraní, ktoré zabezpečujú jednoduchú a efektívnu interakciu medzi operátormi a našimi systémami. Po integrácii sa uskutočňujú školenia pre operátorov, aby sa zabezpečilo, že každý vie, ako efektívne používať nové nástroje. Poslednou fázou implementácie je monitorovanie a podpora. Naším cieľom je zabezpečiť, aby novo vyvinuté optimalizačné nástroje pokračovali v efektívnom fungovaní aj po nasadení. Tým konzorcia sa pravidelne stretáva s používateľmi, aby získal spätnú väzbu a vykonal potrebné úpravy. Takto môžeme neustále zlepšovať naše riešenia a prispôsobovať ich potrebám trhu. V konzorciu si uvedomujeme, že v súčasnosti je nedostatočné zastúpenie žien vo vede a inžinierstve. Preto sme sa zamerali na iniciatívy a opatrenia, ktoré podporujú rovnosť pohlaví na všetkých úrovniach, od výskumu a vývoja až po riadenie. Cieľom je zabezpečiť, aby ženy a zástupcovia iných pohlaví mali rovnaké príležitosti a priestor na predvedenie svojich schopností. Naša angažovanosť presahuje podporu rovnosti pohlaví a rozmanitosti. Zahŕňa aj transparentnosť vo všetkých aspektoch projektu. Každý krok, ktorý podnikneme, je zdokumentovaný a vyhodnocovaný, aby sme zabezpečili, že dosahujeme naše ciele a neustále sa zlepšujeme. Naše aktivity sú v súlade s ambíciami Európskej únie, ktorá si kladie za cieľ podporovať udržateľný rozvoj a prístup k čistým technológiám. Prostredníctvom našich projektov sa zaviazujeme prispievať k cieľom udržateľného rozvoja, ako je kvalitné zamestnanie, znižovanie nerovností a boj proti zmene klímy. Naším cieľom je vytvoriť výrobnú budúcnosť, ktorá bude nielen inovatívna, ale aj udržateľná a spravodlivá pre všetkých. Spoločne budujeme výrobný sektor, ktorý rešpektuje životné prostredie a zohľadňuje budúcnosť našich generácií. Optimalizácia výrobných procesov vedie aj k zníženiu energetickej spotreby. Využitím našich algoritmov môžu výrobcovia upraviť výrobné parametre tak, aby boli energeticky efektívne. Napríklad v procese trojrozmerného tlače, zohľadnením teplôt a rýchlosti pohybu môžeme znížiť celkovú energetickú spotrebu a emisie CO2. Takýmto spôsobom náš projekt priamo prispieva k úsiliu o zníženie uhlíkovej stopy priemyslu. Naše riešenia nielen zabezpečujú udržateľnosť, ale aj zlepšujú konkurencieschopnosť európskych výrobcov. Pomocou optimalizácie procesov a znižovania nákladov umožňujeme spoločnosťam lepšie sa prispôsobovať rýchlo sa meniacemu trhu. Udržateľné výrobné praktiky sa stávajú čoraz dôležitejšími pre firmy a naše inovatívne prístupy im pomáhajú excelovať
a dosahovať úspech v tomto prostredí. Pridajte sa k nám na ceste inovácie a efektívnosti s projektom HCPBO. Navštívte našu webovú stránku, aby ste sa dozvedeli viac o našich riešeniach a o tom, ako môžeme pomôcť vašej firme rásť. HCPBO, optimalizujeme budúcnosť už dnes. Ďakujeme za pozornosť, zostaňte s nami.